Takže čaute ľudia, dneska vítam v novom videu. Dneska to bude také chill videjko. Máme stredu, ideme upper training, takže tak. A dneska to bude také chill videjko a ideme prvé ruky, potom hrudník, ramena a chrbát. Takže pozerajte. Takže ideme prvý cvik na biceps. Takto, zoberieme si desiny rovno. Pojďme 2 série. Заплетаю в пучок свои волосы и надеваю конверсы. Гулять пойду, сама не пойму, куда я иду. Не знаю, я не знаю. Гуляю, рассветы встречаю, струны на гитаре Идем trochę niżej. звучат, я очень скучаю, каждый день я голову свою забиваю. Гуляю, рассветы встречаю, струны на гитаре засыпаю. Скучаю, A dobrze. Обескуражена драмой, не досчитаю на пальцах кольца. Разобравшись в себе самой, я убью своего лжеца. Ночами я плачу от мыслей, опять мой день бессмыслен. Снова это апатия, это будто проклятие. Гулять пойду, сама не пойму, куда я иду. Не знаю, я не знаю. Dobre, ľudia, ideme druhý cvik na biceps. Idem si zobrať adapter. Dneska to budeme hrotenie, ako dám si len 8 kg. To si musím zaviazať potom. Pohoda. Ideme druhú sériu. Dáme si tam o kiločko viac. Pekne dozrieme. Dobre, takže ideme druhý cvik. Tie triceky mám úplne rozbité akože. Dobré série. A dorobíme to asi takými old school cvikmi. Cvikom. 2 série asi si dáme. A to budú kliky na úzko, na tricák. Troška. Takže môžeme ísť na to. Aby ste ma videli.
Dobre. Dobre ľudia, ideme tlaky na hrudník. Skúsim takto vymeniť svetlo, či to spraví. Je to lepšie? Ja som povedal, že ani ne. Takže to je úplne jedno, ako by ma to svetlo. Svetlo to je dosť veľa. Keď dám kameru, inak nepomôže. Dobre, vyskúšame takto. Uvidíme, čo to spraví. Keď tak zmením potom na druhej série, skúsim inak to spraviť s tou kamerou. Takže ideme. Dúfam, že som nič nezabudol, ako som hovoril, že od Veny Galaxy. Takže tak, mám si pekné bandážiky. Dúfam, že som na nič nezabudol, že idem normálne, tak ako som povedal na začiatku, že ideme ramena, teda ideme ruky, hrudník, ramena a chrbát. Dobre. Dobre, vyskúšame 15-ky. Vyskúšame 15-ky a potom dáme 20. Dobre. Dobre, ideme na to. To mám tak na hovno zaviazané. Ideme, čo to spraví. Možno budú aj stačiť. Som zvedavý. Zoberieme tie 20. Zoberieme tie 20. Počkáme, pokiaľ sa mi dá druhá hudba, lebo sa mi vypla. No, už máme pesničku. Poďme na to. Ľudia, niečo vám poviem. Nebojte sa začať chodiť do fitka, lebo veľa ľudí si myslí, že keď začne chodiť do fitka, tak sa im veľa ľudí bude smiať a také veci proste. Len vždy sa budú smiať tí, ktorí nič nerobia. Nikdy sa ti nebude smiať ten, ktorý bude chodiť do fitka s tebou a bude ti pomáhať pri sériách. Ktorý niečo robí, ten sa ti nikdy nebude smiať. A treba proste začať niečo robiť, nemôžete len sedieť furt, stále pri počítačoch a chujovinách a neviem čo.
ale makajte, lebo ten čas ide dosť rýchlo a aby ste niečo dokázali, musíte to začať hneď robiť. Nie zajtra, hneď, teraz. Ideme druhý set. Dobre, ideme ľudia tlaky. Dúfam, že ten mikrofón bude fungovať tak ako má. Ideme tlaky, zoberieme si 15-ky. Ježiš, baterka mi už klesla. Super série. Dobre ľudia, ideme z ryby. Takže poďme na to. Uvidíme, koľko ich dáme. V pondelok som bol. Čo uvidíte vo videu. Dobre ľudia, ideme, neviem jak sa vlastne cík na chrbát, proste takto, to cvičil, takže ideme sem naložiť 10 a 5. Dobre ľudia, máme tam naložené. Dobre ľudia, ideme posing. No matter what you do.